Dnes asi nefandíme, tak aspoň predávajme. Ahojte, moje meno je Jana Salusová, som maklerka z realitnej kancelárie Expert Experts. Dnes mám pre vás pripravený na predaj dvojizbový byt v kultovom projekte 3 veže a verte mi, že jeho najväčšou devizou je práve lokalita, centrum Nového Mesta. Vystúpili sme na 7. poschodí, na ktoré sa pohodlne vyveziete až 3 výťahmi. Takže nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Byt má rozlohu poctivých 57 m². Dispozične pozostáva z obývačky prepojenej s kuchyňou, kúpeľne, samostatnej toalety. Súčasťou bytu je aj táto spálňa, kde sa určite vyspíte do ružova. Z nej sa priamo dostávame na lodžiu. Takto si tu viete zlatička zašlapať, aj s výhľadom na tehelko. V byte bola inštalovaná aj klimatizácia. Na lodžii vás prekvapí výhľad na Bratislavský hrad, Slavín aj na Kolibu. Súčasťou obytného domu je aj recepcia, fitness a spoločenská miestnosť. Práve táto časť Nového Mesta sa píši dokonalou občianskou vybavenosťou. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte, ozvite sa mi a dohodneme sa na obhliadke. Všetky benefity tejto lokality spolu s bytom môžete využívať aj vy. Dovidenia!